Dobrý deň prajem, moje meno je Adam Debnár a hneď vedľa je môj kolega pán Peter Estergajoš zo stavebného týmu 3M Dom. Tým 3M Dom stavia kvalitné oceľové domy na mieru od roku 2001 a má s výstavbou rodinných domov veľa skúseností. V tomto videu vám Peter a ja ukážeme, ako získať kvalitný rodinný nízkoenergetický dom za rozumnú cenu. Mnohí z vás pravdepodobne dom ešte nikdy nestavali. Neviete si predstaviť, čo taký kvalitný dom na mieru stojí a čo všetko samotná výstavba obnáša. Práve preto ľudia často podľahnú ponukám, ktoré v skutočnosti možno ani nechcú. Výstavba domu nie je najlacnejšia záležitosť a práve preto by ste mali zistiť čo najviac o tom, čo by mal stáť kvalitný dom na mieru. Vyhnete sa tak neskôrším sklamaniam a naopak získate ten najlepší dom, aký si môžete dovoliť. Po pozretí tohto videa zistíte, čo znamená kvalitná výstavba rodinného domu a čo tá kvalita nie je. A ako vyzerá taká kvalitná výstavba. Toto zistenie vám pomôže urobiť lepšie rozhodnutie ešte pred začatím výstavby vášho domu. Tu kolega, Peter, sa dnes stretáva s rôznymi príbehami ľudí, ktorí si postavili svoj vysnívaný dom. Vie, ako to s výstavbou domov na Slovensku chodí a má tu pre vás niekoľko tipov, ktoré vám pomôžu urobiť lepšie rozhodnutia. Tak Peter, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Mám tu na Peťa hneď takú prvú otázku. Peter, povedz mi, či je podľa teba možné vyznať sa v toľkých ponukách na trhu. Určite to nie je ľahké sa vyznať v cenových ponukách, ktoré klienti dostávajú. Zoberme si len to, že je strašne veľa stavebných firiem a každá iným spôsobom robí svoje cenové ponuky. Niektorí urobia kompletné rozpracovanie cenovej ponuky na 18 stranách, niektorí vám pošlú do mailu iba cenu domu, niektorí vám pošlú excelovskú tabuľku, takže v konečnom dôsledku, s čím sa ja stretávam, ľudia porovnávajú hlavne cenu. A cena je najhorší faktor porovnávania, lebo cena neodzrkadľuje kvalitu tej stavby, kvalitu materiálu, kvalitu manažmentu, kvalitu pracovníkov, takže úprimne je veľmi ťažké sa v tom vyznať. V poriadku, takže ty hovoríš, že to je fakt naozaj ťažké sa v tom vyznať. A čo potom tí ľudia majú robiť a ako sa majú vôbec rozhodnúť na základe toho? Ja by som tak povedal, že cena nie je všetko, to už veľakrát to odznelo v živote. Najlepšie je porovnávať reálne naživo. Stretnúť sa s tými ľuďmi, ako sa správajú, akým spôsobom pristupujú k danému zákazníkovi na začiatku, počas komunikácie, o cenovej ponuke. Treba pozrieť reálnu výstavbu, ktorú stavajú aktuálne tie firmy, čo už postavili, koľko tých zákazok majú za sebou, akým spôsobom sa správajú k vlastným zamestnancom. Toto sú faktory, ktoré môžu odzrkadliť to, že či tá firma je profesionálna, alebo sú to len ľudia, ktorí pozbierali nejakú partiu ľudí a povedali si, že je to dobrý biznis stavať domy. Poviem iba jednoduchý príklad. Rozdiel medzi obyčajným polystyrénom je cca 15 druhov polystyrénov, ktoré sa štandardne používajú na Slovensku, a len vyriešiť to, že odkiaľ je ten polystyrén, akú má hustotu, aký materiál bol pripravený na výrobu, odzrkadľuje cenový rozdiel rádovo na jednom dome v stovkách eurách. Človek so vzdelaním stavbarčiny to reálne nevie porovnať. Teraz, aby niekto zvládol stavebnú školu a popri tom ešte 5 rokov praxe a potom začal stavať dom, asi to je nereálne. Určite je tam potrebná nejaká dôvera k tej firme, že tá firma vie, čo robí. Jasné. Ja to vidím tak, že tie domy na tých obrázkoch vyzerajú všetky rovnako. Alebo možno aj keď vidíte nový dom, tak a prídete si ho pozrieť, tak vyzerajú približne rovnako. Ale človek už asi potom nevidí, že ako ten dom môže vyzerať po 5, po 10, po 20 rokoch. Že jednoducho aj tie materiály, jak si ty spomínal, že niekoľko druhov, len polystyrénu, že 15 druhov, sú rôzne hustoty, rôzna akosť, teda tá kvalita. A zrazu, keď niekto si číta cenovú ponuku a vidí tam čo má, že polystyrén, tak však si povie, že však toto je to isté, čo má tá druhá firma a vidí tam o výrazne lacnejšiu sumu. Nevie si vlastne porovnať. Nerad by som sa dostal v rámci dnešnej diskusie, že sa to nedá porovnať. Dá sa to porovnať, len musí mať človek buď odborné znalosti tej danej cenovej ponuky, keď aj niekto dostane od nejakej firmy cenovú ponuku v 3-4 vetách alebo napísané do mailu, že za toľko vám postavíme dom, tak to ďalej nemusí riešiť, to vie, že to sú amatéri. Dobre, takže ty navrhuješ spoznať tú firmu, viac ísť k nej, diskutovať s ňou o tom. Bez dôvery sa nedá stavať. Keď veríte tej firme, že to urobí dobre,
tak už ste odozdali tú dôveru a tú dôveru by ste mali ťahať až do konca, kým tá firma to postaví. Keď máte pochybnosti na začiatku, tak tie pochybnosti si odstránte a potom už verte, aby som to tak pekne povedal. Keď sa potrebujete potvrdiť o tom, že aké materiály boli použité na tej stavbe, zavolajte si nejakého známeho kamaráta, ktorý je stavbár, ktorý sa vyzná v tej technológii, alebo nejakého architekta, alebo nejaký dozor stavby vedúceho. Kľudne choďte do tej firmy, konzultujte, akým spôsobom pracujú. Ten človek vie oveľa rýchlejšie odhaliť nejaké nedostatky a vyhnete sa potom nejakým konfrontáciám počas. A čo teda podľa teba je tou kvalitou a čo naopak nie je tá kvalita? Keď už sa bavíme o tej kvalite, možno ľudia si to nevedia predstaviť. Pre každého je kvalita možno niečo iné. Áno, je to tak. Ja si myslím, že nie je ani dôležité, z čoho ten dom je postavený. Ako myslím, že či je to tehla, či je to drevo, či je to oceľová stavba. Ale dôležitá vec je, že či tá partia ľudí, ktorá sa venuje tej stavbe, to vie vôbec stavať. Takže na prvom mieste, keď ľudia vyberajú kvalitu, mali by vyberať firmu, robotníka, ktorý to stavia, manažéra, ktorý to procesuje. A až potom sa dostávame k tomu, že aký ten materiál tá firma vybrala, že prečo sa rozhodla napríklad stavať z tehly alebo z ocele alebo z dreva. Takže určite by som neodsudzoval ani jeden typ výstavby, skôr by som odsudzoval v rámci slovenského trhu prístup a manažerské problémy stavebných firiem, že to nevedia sprocesovať a urobiť to včas. Takže pre mňa kvalita znamená to, že to firma vie postaviť, že mám istotu, že firma má stabilné zázemie, má vzdelaných ľudí, má vyškolených ľudí, majú skúsenosti. Takže to by som dal ako prvý bod. Druhý bod je kvalita materiálu, to znamená odkiaľ ten materiál pochádza. Nechcem zhadzovať žiadne krajiny, ale na Slovensku to môžeme použiť, že je rozdiel v poľských kurencoch alebo slovenských kurencoch alebo rakúskych kurencoch. Takže keď zoberieme len porovnanie s tou potravinou, tak takisto to funguje aj v tých stavebných materiáloch, že ten stavebný materiál musí mať nejakú históriu, nejaký pôvod, odkiaľ to tá firma nakupuje. Čisto na materiály môže byť rozdiel 10 000 eurách na stavbe v rámci kvality. Jasne. Otázka, ako sa ten materiál správa po 3, po 5, po 10, po 15, po 20 rokoch. 10-ročný dom by mal vyzerať ako nový a nie dvojročný, trojročný dom popraskaný, popúkaný. Na druhom mieste je ten materiál, ale na prvom mieste je stále to, že kto to vie urobiť. Jeden príklad ma napadá ešte. Na Slovensku, ani nie na Slovensku, všade porovnať niečo, čo nepoznám, je veľmi ťažké. Ja napríklad sa vôbec nevyznám do počítačov. Teraz keď mi niekto povie, že potrebuje si kúpiť notebook, ja mu neviem povedať, ale ja musím ísť kúpiť, lebo ho potrebujem. Ja viem, že čo s ním chcem robiť. Takisto ako aj pri tom dome. Ale neviem porovnať, či je to lepšie z jednej firmy, z druhej značky, tretia značka, štvrtá značka. Som zahletený ponukami, cenami hlavne po internete, ale neviem posúdiť, že ktorá značka je najlepšia. Takýto istý problém majú podľa mňa ľudia aj v tom stavebníctve. A príklad, ktorý ma napadol, je napríklad s vínom. Víno asi pozná každý. Aj krabicové víno je víno. Aj víno za 20 eur je víno. Hej. Prečo jedno stojí 15 eur, druhé stojí euro 50? Jasné. A takto to je vlastne aj u tých domov, že môže byť dom podobnej veľkosti dokonca podobne vyzerá a môže byť tam rozdiel celkom výrazný. Hej. Obrovský. Firma, ktorá má napríklad procesy, manažment, tak určite by mala byť aj drahšia, lebo sú tam ľudia, ktorí dohliadajú na to, aby to bolo dodržané. Každý chce šetriť, každý chce mať čo najlacnejšie, alebo zadarmo všetko. To by to práve nechcel. Ale ako vieme, že nič sa nedá urobiť len tak zadarmo, že keď chceme dobrý dom, tak treba do neho investovať. A keď nainvestujete dobre tie peniaze, tak má to asi dlhodobý vplyv aj na tú nehnuteľnosť. Čiže to je môj názor, to si ja myslím, že keď si kúpim nejaký lepší dom, nejaký kvalitnejší dom, tak očakávam, že vydrží dlhšie a že v budúcnosti ho bude aj ľahšie predať. Určite áno, s tým musím len súhlasiť. Keď moja učiteľka na strednej škole mi povedala takú peknú vetu, že nie sme takí bohatí, aby sme si kupovali lacné veci. Táto veta mi ostala do života, že naozaj niekedy si kúpiť dvakrát niečo lacnejšieho je drahšie v konečnom dôsledku, ako kúpiť raz to niečo kvalitnejšieho s dlhoročnými zárukami alebo od stabilnej firmy, ktorá už má. Možno to poznáte na
mobilných telefónov, že si kúpili nejaký telefón a vydržal vám rok a pol, 2, začína sa vám zasekávať. A na začiatku všetky tie telefóny vlastne vyzerajú rovnako, úplne sú rýchle, pekné, to je wow, tešíme sa z nich. Ale nie každý ten telefón vydrží tak dlho, ako by sme očakávali a potom máme s tým rôzne nervy a podobne. Ťažký príklad si uvedol, lebo niektorí ho nevedia používať. Hej. Otázka, že či ho vedia správne používať. Ja si mám skúsenosti, že kúpil som si telefón a po roku a pol som ho skoro hodil o stenu. Podobne som bol na tom. No a potom som si radšej investoval do lepšieho telefónu a teraz viem, že ty máš jeden telefón, ktorý máš 4 roky a stále ti funguje a si s ním spokojný. Áno. Hej, takže tuto je tiež také porovnanie toho, ako sa môžeme na to pozerať z rôznych uhlov pohľadu. No a ty bývaš v dome, čo viem, ktorý má už 10 rokov a je vlastne z oceľovej konštrukcie. A ako vyzerá taký ten tvoj dom, keď už má tých 10 rokov? Ďakujem, pekný je. Úprimne, to je dom, ktorý môžu ľudia vidieť aj na stránke, že môžu ísť na obliadku. V tom dome za posledných 10 rokov bola robená raz malovka pred 4 rokmi. A to je všetko. To znamená, že tí ľudia naozaj môžu vidieť dom so svojou krásou aj nejakými chybami. Že čo sa po toľkých rokoch s tým domom stane. Väčšina vecí sú kozmetického charakteru. To znamená, že či tá fasáda je zašpinená napríklad zo severnej strany, OK, vysokotlakový čistič, je to obyčajná maličkosť. Ale ináč by som povedal, že ten dom naozaj vyzerá ako nový. Samozrejme, kachličky už nie sú také moderné, ako boli pred 10 rokmi, ale ináč ja si myslím, že takto by mal vyzerať dom ešte aj o 10-20 rokov. Jasné, a viem, že máš skúsenosť, že ťa oslovil nejaký klient, ktorý práve naopak mal úplný iný problém. Áno, pamätám sa na to, viem, ten príklad. Ten pán nás oslovil s tým, že doslova na stránke neuvádzame pravdu, že v našich domoch nie je dobrá hluková izolácia. Ináč s touto otázkou sa veľmi často stretávam na osobných stretnutiach, že ľudia si myslia, že celkovo v montovaných domoch je horšia hluková izolácia. Neviem povedať, ako je to v drevostavbách, nechcem ísť do tejto kapitoly. Viem povedať iba toľko, že naše steny sa používajú v dubbingových štúdiách kvôli najlepšej hlukovej izolácii. Takže je to fama voči našim stavbám. A bol som u tohto pána, lebo mi na tom záležalo, že takúto vetu povedal. Tak som zistil, že stali sme vonku pred dverami so zatvorenými oknami. Jeho manželka umývala riady a ja som počul, ako umýva. Tak som bol úplne šokovaný, že čo to má znamenať. A zistili sme, že firma, ktorá mu stavala ten dom, mu vôbec nedala žiadnu izoláciu v rámci stien. A tým pádom nie, že nemal hlukovú izoláciu, nemal vôbec žiadnu izoláciu. Na 110 m2 dome ročne platilo 2000 eur za plyn. Asi z finančného pohľadu pán na tom bol dobrý, lebo že vraj táto vec mu nevadí. Mne by to osobne vadilo. Ale vadilo mu ten hluk. Bohužiaľ mu nedošlo, že firma urobila nekvalitnú robotu. Zisťoval som, že čo to bolo za firmu a bol to ich 16. dom, ktorý stavali, cca. A po 20 domoch skončili a už tá firma neexistuje. Takže aj takúto skúsenosť môžete mať, keď si vyberiete nesprávne. No, dobre. Nie je všetko o cene. Ako sme to už dneska povedali, klient môže dostať rôznu cenovú ponuku na jeden a ten istý dom medzi 80 a 120 tisíc eur, kde je realita, osobne si myslím, že niekde v strede. Keď je niečo predražené, tak ani to není vhodné, keď je niečo podcenené, tak tiež nie je to dobré. Takisto ako s tým vínom. Že asi čúčo by nemal piť nikto. To je už hanba voči aj tomu vínu. Kupovať víno za 50 eur je podľa mňa tiež blbosť, ako platiť iba za značku. Kvalitné víno sa dá kúpiť od profesionálnych vinárov za 5 eur až 12 eur. A to je seriózne kvalitné víno, ktoré ho poznáte, kto to vyrába, v akom množstve to robí. Treba to ochutnať a na základe ochutnania to kúpiť. Takže takisto je to aj s tým domom. Jasné. Dobre, ďakujem, to bolo pekné. Tak teraz vieme, že kvalita niečo stojí, ale čo keď niekomu chýba rozpočet? Čo má takýto človek robiť? Je viacero možností. Tak napríklad u nás vo firme máme hypotekárneho poradcu, s ktorým sa dá poradiť predtým, než vôbec sa stretne s architektom, že aký je jeho cenový limit alebo budget. Je to profesionál, ktorý mu poradí naozaj na čo má. Neradi by sme boli, keby niekto si zobral úver a potom by nebol schopný splácať.
Jednoducho mu povie, že keď niekto povie, že 300 eur je jeho limit, tak radšej mu to nastaví na 250, aby náhodou o pár rokov nestratilo to svoje bývanie. Takže jedna z riešení je poradiť sa s niekým, kto vie, ako ten trh chodí aj v rámci toho financovania. Mali sme príklad klienta, ktorý prišiel, že by chcel stavať dom za 80 000 eur, lebo to je jeho finančný limit. Jeho finančný limit zisťoval vo svojej banke, ale v inej banke mu dali za rovnaké podmienky 116 000 eur, čo je myslím, že dosť veľký rozdiel. A mohol si postaviť dom a ešte si kúpila aj auto, menšie za nejakých 5 000 eur. Drahší dom si postavil, krajší dom si postavil, ešte aj auto k tomu má, všetci boli spokojní. Keď naozaj ten človek má ten limit, tak možno si počkať rok, dva a postaviť dom neskôr. Znie to možno protibiznisovo, ale nestávajte za lacné, ale radšej si počkajte. Alebo ešte existuje možnosť postaviť niečo menšie a potom si dostavať. S našou technológiou problém dostavby nie je. Napríklad si spravíte takú terasu, že sa dá prestrešiť alebo už je prestrešená počas výstavby a už si len posuniete tie steny o 5 rokov. Za 3-4 dní roboty máte o jednu izbu navyše. Takže keby som to mal zhrnúť, tak ja by som povedal, poradte sa, zistite svoje finančné limity, keď ich viete, tak si vypýtajte cenovú ponuku, zistíte, že na čo máte a keď vám to nevychádza, buď si postavte niečo menšie a urobte dostavbu, alebo počkajte troška, našetrite si a môžete mať svoj vysnívaný dom, ale prosím vás, nerozhodujte sa podľa ceny. Že niekto povie, že dobre, iná firma mi to postaví o 10 000 eur lacnejšie, preto tam idem. Jasne. Prečo to stávajú o 10 000 lacnejšie je otázne. Áno. A ešte jeden príklad ma napadol, mali sme jedného klienta, ktorý dostal od nás cenovú ponuku drahšiu o 6 000 eur. Vybral si inú firmu a tá firma mu zdrhla s peniazmi. Je to dosť vážna vec, lebo ten dom, nie je to lacná záležitosť a jednoducho aj 50 000 eur je veľa. 100 000 eur je veľa, aj 200 000 eur je veľa, aj 1000 eur je veľa. Čiže tu pri tej stavbe domu tie hodnoty sú príliš veľké a treba si fakt dávať pozor. Spravíte malú chybu a môže vás to stáť veľa. Nechceme strašiť ľudí. Treba byť obozretný na začiatku, ale keď už ste si aj vybrali tú firmu, tak naozaj verte, že to urobí dobre. Lebo potom aj to strašenie môže byť dôsledkom toho, že ľudia sú skeptickí a boja sa aj počas tej výstavby. Aj tie firmy, ktoré to robia dobre, tak potom bojujú s tým klientom, lebo má stále strach, že niečo bolo pokazené. Nerád by som bol, že keby sme celý trh strašili, ale existujú seriózne stavebné firmy na Slovensku, ktoré robia kvalitnú prácu, dá sa im dôverovať a treba vyselektovať tie firmy na začiatku. Keď už s niekým spolupracujem, mal by som jej veriť. Keď som vybral zle, je tam to riziko, ale to už je chyba človeka, že na začiatku nebol obozretný. A keď mi môžeš povedať tvoj príbeh, ako si ty vybral svoj dom? A prečo si vybral takýto dom? Treba vedieť, že môj dom nebol postavený pre mňa, ja som ho kupoval ako hotový. A príbeh začal tak, že ja som predtým býval v rodinnom dome s klasickou technológiou stavaný. Odišiel som s manželkou do bytu, keď sme sa zobrali. A ja, chlapec z domu, som si nevedel ani predstaviť, že čo to presne obnáša ten byt. Každodenné parkovanie, boj o parkovacie miesto a boj v zápchách v rámci centra Bratislavy a okolia. Tak som začal hľadať, že by som rád odišiel do domčeka. A keď po roku hľadania a pozretí asi 2000 rôznych ponúk po internete som vybral 56 ponúk, 25 domčekov som si pozrel. A ja som bol zástancom toho, že tehla je tehla. Že ja som predtým technológiu ani oceľové konštrukcie nepoznal. Či celkovo ani montované domy som nepoznal, sa priznám. Tak v ušom výbere skončili 3 domy. Jeden dom bol z oceľovej konštrukcie, jeden dom bol z tehlový, áno. A jeden dom bol drevostavba. Urobil som si referencie aj toho, že kto tie domy staval. Ten tehlový dom si stavali sami, tí ľudia pre seba, len mali finančné problémy. Ten domček sa mi páčil, ale bol troška menší. Drevostavbu som vylúčil z dôvodu toho, že mal som pochybnosti o tom, že to drevo má nejakú životnosť. A už som sa rozhodoval medzi tehlou a oceľovým domom. Porozprával som sa s 3 ľuďmi, ktorí mali podobný dom.
tej lokalite, kde tá firma stávala ten domček. A rozhodol som sa, že je to dobrý výber. Takže ja som sa sám o tom presvedčil, že som si kúpil taký dom. Začali ku mne chodiť ľudia na návštevu, že aký to je pekný tehlový dom. Tak som vysvetľoval, že to nie je tehlový dom. A zrazu som sa ocitol v pozícii predajcu, obchodníka, že predávam vlastný dom. Tak som povedal, že to je celkom dobrý nápad. Ja som si kúpil dom v zahraničí. Oslovil som tú firmu, ktorá to stavala, že čo povedia na to, že by sa urobilo zastúpenie aj na Slovensku, lebo na Slovensku oceľové domy v tom období neboli, alebo aj keď boli, tak to bolo v malom. Tak po roku prieskumu, zisťovania, že akým spôsobom by sa táto technológia mohla dostať na slovenský trh, tak spolu aj s tebou sme rozbehli kampaň a myslím, že úspešným spôsobom vzdelávame ľudí, že to je dobrá technológia, že sú to kvalitní ľudia, ktorí to stavajú a tá partia ľudí, ktorá stavala môj dom, dodnes stavia aj domy, ktoré sú aj na Slovensku, Rakúsku alebo v Maďarsku. Môj dom, ja som si pozrel v rámci štruktúry, že asi aké číslo je v rámci stavby, tak niekde okolo 220 sa chýbe ako počtovo, že kedy bol môj dom postavaný. A celkovo už firma aj spolu s maďarskou stranou, aj s rakúskou, aj slovenskou stranou má postavených k minulému týždňu 572 domčekov. Wow, je to pekné číslo. Aj sme na to hrdí. Takže, ale dopomohli sme tomu aj my na Slovensku, že to takto bolo. Ako je to náhoda, je to šťastie, že život priniesol to, že ja som práve tento dom kupoval. Ja som veľmi spokojný a aj toto je, dúfam, že dobrý príbeh pre ľudí, že sám v takom dome žijem, sám som si ho vybral, môžu si ho kľudne prísť ohmatať. Ten dom není vystavený kus, že len pre mňa postavený, ale predtým tam bývala rodina, ktorá si to nechala stavať a takto majú aj istotu, že aspoň dúfam, že majú takú istotu, že je to dobré. Ďakujem Peťo za túto časť, za tieto odpovede. Pozrieme sa na akčné kroky tejto prvej časti, ktorú sme pre vás pripravili. A ak vám to finančne teda nevychádza, tak si postavte radšej menší, kvalitnejší dom ako veľký, nekvalitný, s ktorým môžete mať v budúcnosti a problémy. Uvedomte si, že lacnejší dom môže pre vás vyzerať tak, že ste investovali niekoľko desiatok tisíc eur do niečoho, čo ste možno ani nechceli. 100 000 eur, 70 000 eur alebo 50 000 eur je to stále veľký peniaz na to, aby ste bývali v dome, ktorý ste nechceli. Radšej nestávajte a našetrite si na niečo lepšie, ako urobiť zlé životné rozhodnutie. A kúpiť si dom, s ktorým budú len problémy. Teraz, keď už vidíte rozdiel medzi kvalitou a nekvalitou, poďme sa spoločne pozrieť na to, ako by mala vyzerať bezstarostná a kvalitná výstavba rodinného domu. No dobre, Peter, tak ako podľa teba vyzerá a čo stojí bezstarostná a kvalitná výstavba rodinného domu? Takže keby som mal tak skrátke povedať, bezstarostná výstavba je stavba zo sedačky alebo z gauču. A tie sedačky by mali byť v kancelárii tej firmy alebo u architekta a potom u seba doma. A doma myslím akože zatiaľ tam, kde býva a potom tam, kde sa nasťahuje. Takže bezstarostná výstavba je výstavba zo sedačky. Keď to mám rozobrať do podrobnejšie, správna firma vie položiť správne otázky a pokladá tieto otázky pred začatím stavby. To znamená, ako bude vyzerať ten dom, vybere správneho architekta, ten klient potrebuje financovanie, nájde mu správneho človeka, ktorý mu to financovanie dorieši. Potrebuje ten človek interiérového architekta. Firma takého architekta má, pomáha s výberom kachličiek, parkiet, sanity. Sú to zložité veci. Ja úprimne sa priznám, málo ľudí poznám, ktorí s radosťou ide a vie, čo má robiť. Potrebuje troška tak podsunúť nejakú myšlienku alebo pomôcť niekým, kto sa v tom hýbe. Správna firma, teraz ako celý čas aj tak budem hovoriť, že my to aj tak máme takto spravené, ale je to tak, že to, čo vám hovorím, tak to vo firme 3M Dom tak aj funguje. Firma by mala mať programy, aplikácie, manažerské procesy, ktoré tým klientom dáva vyplniť napríklad. Máme dotazník pred začatím výstavby, kde klientovi položíme cez 120 otázok. Napríklad, akej farby chce mať škrídlu, akej farby chce mať žalúzie. Správny čas to klient zaškrtne, rozhodne sa, že o to má záujem. V deň podpisu zmluvy sa všetko objedná na tú danú stavbu a nemôže nastať to, že to mešká alebo nie je to dodané.
alebo nemôžeme kvôli tomu začať včas výstavbu. Takže bezstarostná výstavba je stavba zo sedačky s firmou, ktorá vie, čo robí. Dobre, no a teraz každý si predstavuje si tú bezstarostnú výstavbu tak, že na konci tej výstavy bude ten klient spokojný. Hej, každý chce byť spokojný, každý to chce mať dokonalé, bezproblémové. Myslíš si, že podľa teba dá sa zaručiť nejaká takéto 100% spokojnosť u klienta? Budem úprimný, podľa mňa nie. Zaručiť sa to nedá, lebo to je obchodný vzťah dvoch strán. To znamená, jedna strana musí robiť preto všetko, aby to tak bolo, ale aj tá druhá. Ja viem zaručiť iba tú našu stranu. Nevieme, s kým podpíšeme zmluvu. Aký klient je na druhej strane. Že či sa snaží o spokojnú spoluprácu, alebo nie. Vieme veľmi dobre, v akom spoločenstve žijeme. Keby som teraz povedal, že dá sa zaručiť 100%, áno, my sa o to pokúšame a snažíme. Sme ľudia. Všetci robia chyby. Otázka, aké a či sa opakujú. Keď sa chyby neopakujú, tak sa firma z toho poučila. Myslím, že v rámci toho procesu výstavby a počtu stavieb, tak tieto veci už máme vychytané a sprocesované a zmanažované. A keď napríklad zoberieme jednu výstavbu, na jednej stavbe sa celkovo otočí okolo 50 až 60 ľudí. Áno. Aby každý mal dobrý deň, aby každý bol dokonalý. Veľmi rád by som to zaručil. Sú na to procesy, ale poviem príklad zo života. Mali sme prípad, osadzali sa dvere. Chlap, ktorý už robil stovky, tisíce dverí, sa pomýlil. Odpílil kus 1,5 cm z dverí, ktoré nemal urobiť. Vyzeralo to na konci zle. Takže otázka, ako sa k tomu postaví firma. Preto je tam stavby vedúci, stavebný dozor, technický vedúci stavby. To sú 3 kontrolné orgány, ktoré si povedia, že áno, to nesedí. A my objednávame nové dvere. Bez slov, je to naša chyba. Prečo sa to stalo? Môžeme nad tým bazírovať. Stalo sa to. Mrzí nás to. Pre toho klienta bol dôsledok taký, že museli sme objednať nové dvere. Nič ho to nestalo. Raz nás musel pustiť do domu po odovzdaní tej stavby. Otázka teraz, že či je to spokojnosť a nespokojnosť. Ako na to ten klient zareaguje? Je klient, ktorý povie, že OK, stalo sa, sorry, však sme ľudia. A môže byť typ klienta, ktorý povie, že čo ja viem, určite ste to urobili na schvál, tak tam nedosiahneš nikdy spokojnosť. Áno. Chvála Bohu, máme, hovorím, väčšinou serióznych ľudí, ktorými sa dá dohodnúť a aj takéto drobnosti alebo ľudské chyby sa vždy odstraňujú v prospech a spokojnosti toho daného zákazníka. My ako firma vieme, že budujeme vzťah. Budujeme vzťah nie na rok, nie na 2, ale na desiatky rokov, lebo spokojný zákazník vie priniesť ďalšieho spokojného zákazníka. My sa budeme vždy snažiť o to, aby ten klient bol spokojný, ale úprimne aj ten klient musí prichádzať s dôverou tej firme, že to robia v prospech. A každý jeden človek pracuje na jeho stavbe preto, aby sa splnil jeho sen. Prečo je podľa teba pre ľudí ťažké predstaviť si, čo stojí taká bezstarostná výstavba? Väčšina ľudí, ako si na začiatku spomínal, ešte nikdy nestávala dom, takže preto si to nevedia predstaviť. Keď prídem do obchodu, je tam chleba, zoberiem si ho, ale neriešim, že kedy ten pekár stál, odkiaľ je tá múka, koľko je v tom éčok, prečo je taký nabublaný a podobne. Takisto je to podľa mňa aj v rámci tej výstavby, že ľudia si to nevedia predstaviť. Ty sa pýta, že koľko stojí napríklad bezstarostná výstavba. Je rozdiel, že či stavby vedúci, koľko stavieb rieši. Už som sa stretol s tým, že niektoré stavebné firmy nemajú ani stavby vedúceho. Však majiteľ firmy zvládne, nie, veď čak čo je na tom, veď chlapi postavia. Nie, každá jedna stavba musí mať viacero kontrolných stupňov. Jedna vec je centrála, ako je management firmy, obchodné zastúpenie, marketingové zastúpenie, právne oddelenie, účtovné oddelenie, interiéroví architekti, stavby vedúci, stavebný dozor, technický vedúci stavby. To sú pozície, ktoré seriózna firma má a títo ľudia si zaslúžia normálny plat. Seriózny plat, nie za alamužnu by ľudia mali pracovať vo firme. Nie len majiteľ Mazara, ale všetci, aj tí zamestnanci, ktorí tam sú a asi chápeme, že keď človek je nespokojný z finančného pohľadu, nebude robiť ani takú kvalitu. Ešte raz, ten stavby vedúci, či má na starosti 10 stavieb alebo 5, je dosť veľký rozdiel. To znamená, že tá firma na 10 stavbách potrebuje 2. To sú dvojené náklady. Tým pádom musí to zaplatiť ten klient. Musí to byť zarátané v cenovej ponuke. Keď každá jedna stavba je správne manažovaná, tak aj ten manažment niečo stojí.
Nemanažovaná stavba je lacnejšia. Keby sme mali vychádzať z toho, že čo je najlacnejšie postaviť? No sám. Sám chytím a idem si stavať. Otázka, že či mám na to vzdelanie, či to viem sprocesovať. Sám sebe som subdodávateľom. Sám sebe zodpovedám, či som vybral správny počet kachličiek, či to viem položiť, či som kúpil správne lepidlo. Toto ľudia už zabúdajú, takže keď zoberieme cenu domu, jedna časť je materiál, jedna časť je práca ľudí, ktorí sú na tej stavbe a cena za manažment, že to bude bezproblémové. Takže z toho sa skladá cena domu. Tak podľa teba, aká je potom ideálna cena takéto bezstarostnej výstavby? Pekná otázka. Závisí to od ceny domu. To znamená, za koľko ten daný dom je postavený. Veľa ľudí má bohužiaľ mylnú predstavu o cene. Často sa s tým stretávame, že prichádzajú žiadosti o cenovú ponuku fakt v nereálnych cenách. Bohužiaľ aj ten trh je tak postavený, že všade po billboardoch a po televízii vidíte akcia zľava, cena za 50 000 môžete mať dom a podobne. Úprimne je to len zavádzanie koncového zákazníka, lebo v konečnom dôsledku buď zaplatí oveľa viac, ako bolo na začiatku prezentované, alebo mu dajú nekvalitný materiál, o ktorom sme sa už bavili. Môžem toľko povedať, že koľko priemerne stoja tie domčeky, alebo čo je väčšina stavieb na Slovensku. Asi 80% domčekov sa, hovorím o Bratislave a okolí, alebo o západnom Slovensku by som tak povedal, je stredná vrstva klientely. Je to bežný pracujúci človek, ktorý má zamestnanie, rozbieha si buď nejaké podnikanie, alebo zakladá si rodinu. Títo ľudia si väčšinou stavajú domčeky niekde okolo tých 100-130 m2. Ja si osobne myslím, že aby človek nebýval v byte, ale býval v dome, tak niekde aj v týchto číslach by sa to malo hýbať niekde okolo tých 120-130 m2 domček. Cena týchto domčekov na západné Slovensko vychádza niekde okolo tých 100 000 eur. 105-110 000 eur je reálna cena toho domčeka. Všetko pod to je nejaký kompromis, ktorý ten človek urobí v rámci materiálu, alebo v rámci procesu, alebo v rámci manažmentu tej danej svojej stavby. Keď si len zoberieme, že z tej sumy, príklad poviem 110 000 eur, 20 000 eur ide DPH štátu, nech si ľudia reálne zamyslia, že koľko peňazí zostalo na kvalitný materiál, na kvalitného zamestnanca a na kvalitný manažment. Takže keď tvoja otázka, že čo to stojí, tak je to zahrnuté v tej cene a Bratislava a okolie priemerná cena domčekov je niekde okolo tých 110 000 eur s veľkosťou okolo 130 m2. Bonitnejšia klientela samozrejme si stavia väčšie domy s vyššou cenovou hodnotou. Tam sa tie domčeky hýbu, ktoré staviame niekde okolo tých 200-220 m2 a cena sa hýbe niekde okolo tých 170-190 000 eur. Čím vyšší štandard ten človek do toho dá, či je to v rámci technologických vecí, rekuperácia. Inteligentný dom asi, je? Alebo môžeme ísť až na tie inteligentné domy, pasívne domy. Môžeme sa dostať na extrémne čísla. Otázka, viem o dome, ktorý bol postavený za 34 miliónov eur. To už je to víno za 2000 eur. Jedna fľaša. Ale firmy, ktoré držia cenovú ponuku niekde okolo tých 950-1200 eur m2, tak je to seriózna cena za to, čo ten klient dostane. Všetko pod to je nejaký kompromis. Dobre, ďakujem. Takže treba si uvedomiť, že bezstarostná výstavba stojí viac kvôli manažmentu, kvôli tým procesom, kvôli tomu, že tá stavebná firma chce urobiť všetko preto, aby ten klient bol spokojný. A netreba byť teda sklamaný, keď si vyberie človek niečo lacnejšie, ale nedostane to, čo očakával. Vaše očakávania môžu byť úplne iné ako za to, čo dostanete. A môžeme si uvedomiť to, že proste nie je možné asi robiť zázraky z ničoho. Nie je všetko zlato, čo sa blíšti, myslím, že je taká veta. Hej. Áno, ja by som povedal, že treba byť rozvážny. Opakujem sa možno, treba byť rozvážny na začiatku a vybrať si správne. Poprosím každého, kto to počúva, nezrozhodujte sa na základe toho, že vám niekto povie, že to je o 10 000 eur lacnejšie. Aj auto za 10 000 je auto, aj auto za 10 000 je auto. Ale treba si pozrieť, čo to auto bolo skladané, kto to stával, kde to stával, či to stávali v Kenii alebo v Japonsku, akú má životnosť, akú má za rok kilometrov, s tým môžete urobiť. To sú veci, ktoré možno zo života je dobrý príklad, ale nech sa ľudia rozhodujú na základe kvality. Dobre, ďakujem Peťo. Ďakujem pekne, verím, že som mohol aspoň troška dopomôcť nejakému rozhľadu
Verím, že v týchto diskusiách ešte budeme pokračovať. Kľudne, keď máte ďalšie otázky, píšte to pánovi Debnárovi. Budeme sa snažiť zosumarizovať na ďalšie stretnutie najzaujímavejšie alebo najčastejšie pýtané otázky a spravíme ďalší blog, či to nazveme ako videoblog alebo konferenciu pre vás. Tak a ostatní dostanú odpoveď v mailovej forme na svoje dotazy. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Tieto otázky môžete písať v dotazníku nižšie. Ja ti, Peťo, ďakujem, že si tu so mňou bol. Verím, že tieto informácie pomôžu urobiť ľuďom lepšie rozhodnutia. Vidíme sa niekedy na budúce. Ďakujem pekne, dovidenia. Dovidenia.